Pred časom sme v tejto relácii odvysielali príspevok o vzniku zariadenia opatrovateľskej služby Samaritánka v Žarnovici. Dnes sa opäť vrátime do roku 2004. Predtým, ako Samaritánka privítala 1. marca prvých klientov, mohla sa s vynovenými priestormi na Partizánskej ulici číslo 20 oboznámiť verejnosť počas dňa otvorených dverí. Čo sa v Samaritánke udialo v nasledujúcich dňoch, to si už môžete pozrieť v dnešnej filmovej reportáži. Príspevkových organizácií, teda Mestského podniku bytového hospodárstva a Mestského podniku služieb. Takže poprosím, koho? Riaditeľa jedného, druhého, aby teda odprezentovali hospodárenie svojich firiem v roku 2003, aby poukázali najmä na tie súvislosti, ktoré sa v tom roku udiali. A keď si to teda premeníme na drobné, tak hospodársky výsledok bytového podniku je strata 545 tisíc. Našu činnosť možno rozdeliť na hlavnú a podnikateľskú. Znovu vidieť, že tá hlavná činnosť teda zahŕňa v sebe obecný bytový fond, zdravotné stredisko a štadión, ktorý je potom podelený na tie jednotlivé časti. Pokiaľ by som to mal okomentovať, tak v podstate v tom nejakom ďalšom materiáli máte presne k tým jednotlivým položkám všetko, prečo je to tak, prečo je napríklad strata na obecnom bytovom fonde 49 tisíc. Pokiaľ sa mám vyjadriť k tomu, tak na strane 3, to veľké Ačko, v podstate položku 500 tisíc tvoria odpisy. V podstate dostávame príspevok 400 tisíc na chod štadióna, ale s tým, že 270 tisíc, pokiaľ si to narátame, tak by to malo byť konkrétne otázky, nebudem vytipoval som si tie najväčšie minusy, ktoré v podstate tej hlavnej činnosti máme. Pokiaľ budú ďalšie otázky, môžeme si prejsť konkrétne podľa tých jednotlivých položiek. A podnikateľská činnosť, tá je jasná, výroba, rozvod, predaj tepla. 141 tisíc, alebo 142 v podstate z toho, z tej výroby tepla. Znovu by som povedal trošku naštrbený tým, že táto forma podnikania je strašne divná. Dobre, ďakujem. Poprosím teraz na konkurzovi tie stručnosti k tomu materiálu, ktorý nám predložil. Poukázal teda na tie veci, ktoré z jeho pohľadu si bolo treba ešte pustiť do. 23. februára sa v Samaritánke konalo prvé zasadnutie Žarnovického mestského zastupiteľstva v roku 2004. V Samaritánke preto, aby si poslanci mohli pozrieť, ako sa aj vďaka podpore mesta zmenili priestory expozitúry Všeobecnej úverovej banky na priestory pre našich starších spoluobčanov. Poslanci sa v Samaritánke evidentne dobre cítili, keď sa v nej zdržali od 13. do 20. hodiny. 24. februára pozvali zakladateľky Samaritánky Eva Moravčíková a magistra Julia Hlavačková spolu so správnou radou a mestom do Samaritánky hostí a tých, čo sa zaslúžili o jej vybudovanie a boli pripravení na jej prevádzkovanie. Pozvanie prijali zástupcovia úradu a zastupiteľstva Banskobystrického samosprávneho kraja, zástupcovia podnikov, škôl a spoločenských organizácií, sponzori a priatelia. Mesto a sponzori prispeli na dielo čiastkou okolo 600 tisíc korún a ďalší na dobrú vec materiálne. Pri verejných zbierkach sa vyzbieralo 25 tisíc korún. Ochotní ľudia odpracovali bezplatne nevyčísliteľné množstvo času. A ako odznelo pri slávnostnom otvorení Samaritánky, toto bol len začiatok.
vedeniu tejto neziskovej organizácie už vtedy plánovalo rozšírenie a ďalšie zveľaďovanie poskytnutých priestorov. S odstupom času môžeme konštatovať, že mnohé zo zámerov sa im aj podarilo zrealizovať. Toto sú vlastne priestory jedálne a spoločenská miestnosť. Ďalej môžeme prejsť do ubytovacieho zariadenia a z tejto strany sa dá vojsť do hygienických zariadení a WC. To sme prebudovali na bezbariérové, lebo počítame, že môžu byť rôzne stavy. Pred, ako ste vchádzali, tak na pravej strane je taká kuchynka, odkiaľ vlastne bude servírovanie toho jedla, ktoré budeme riešiť dovozom od dodávateľa. No a s manipulačným stolikom to budú opatrovateľky servírovať tým ľuďom tu, ktorí budú ležiaci, tak na izbách, samozrejme s pomocou sa môžu aj najesť. Končí týmto, ale začína. A je tu objekt vedľa, s ktorým sú tiež už plány, dokonca už isté náčrtky sú projekčné, ako by sme zrealizovali aj tú budovu v budúcom období. Takže ešte raz veľká vďaka. Ponúknite sa, všetko, čo je tu na stole, patrí vám. Na zdravie. Knička, aby sa mi varilo. Nejaké riedky mažecké. Čo má? Riedky. Vzniklo vlastne na území Žarnovice prvé takéto zariadenie, ktoré tu je. Je to fakt, že západ nášho kraja, Banskobystrická samosprávna kraja, je trošku poddimenzovaný, čo sa týka zariadení, hlavne pre starších občanov. Sú tu zariadenia pre mentálne alebo fyzicky postihnutých dospelých, ale chýbajú, doteraz vlastne chýbali a stále chýbajú zariadenie pre starších občanov. Tu nám vlastne na okolí, pokiaľ tých, čo to vlastne tu bývajú a viete, tak najbližšie zariadenia sú v Novej Bani, kde je kapacita okolo 25 ľudí, sa mi zdá, 21, to sú Odruša Hamre, kde je podobná kapacita, a potom vlastne Žiak na Dunaj, kde je veľký domov dôchodcov. Takže ja osobne vítam túto iniciatívu, že vlastne mesto spolu s neziskovou organizáciou, a teda hlavne nezisková organizácia, potom sa toho kopila, tu urobili takéto zariadenie. Je takisto samozrejme dobré, že uvažujú jak s denným pobytom, tak aj celoročným pobytom, respektíve pobytom aj v noci, pretože tendencia aj k postupe do Európskej únie skôr tých klientov, ktorí sú z domov dôchodcov, tak buď na ten denný pobyt, aby teda boli čo najmenej vytrhnutí z rodinného prostredia, či v tom čase, keď sa o nich nemá kto postarať, aby teda bol niekto, kde môžu ísť. Potom jednak sú to tí klienti, ktorí sú sociálne izolovaní a naozaj strádajú tým, nie zdravotnými ťažkosťami, ale tú sociálnou izoláciou, a práve cez ten denný pobyt sa môže vytvoriť ten sociálny kontakt, oni môžu, ja to volám materská škôlka pre starších. Hej, takže v podstate niečo také. Ja to pôsobím ako nájomný manažer, čiže ja tu nemám žiadne nejaké majetkové ako náležitosti z toho vplývajúce, že by som sa spravil ako majiteľ tej fabriky, ale jednoznačne ako mne nájomný manažer a jednoznačne som aj ja zamestnancom tej spoločnosti a vlastne hľadám riešenia a môj úlohou je vlastne hľadať riešenia, ako vlastne tú fabriku ozdraviť. To, či je ozdravená lepšie, horšie, to, že existujeme alebo neexistujeme, a tam vstupuje do toho viacero faktorov a tí, ktorí chcú rozumieť podnikaniu a rozumieť tomu kapitalizmu, znamená to, že
toto je súkromná spoločnosť, nemá žiadnych sponzorov, nemá žiadne daňové úľavy, nemá len také podmienky vytvorená podnika nejaké, aké umožňuje alebo vytvára táto spoločnosť dneska. Čo porovnávame s Novou Baňou a tak ďalej, tie podmienky pre spoločný život sú veľmi, veľmi potrebné. Vzájomné zdieľanie, ako vy hovoríte teraz prvýkrát, sú rôzne stretnutia, možno sa viete z traja, štyria, ale toto mne v meste trošku chýba aj vo farnosti stretnutia podnikateľov. Totižto ono, sme tak slovensky naladení, že každý na svojom vieme robiť. Ale my musíme aj spoločne, ak chceli sme aj toto vybudovať, muselo nás tu byť nejaké spoločenstvo ľudí, lebo jeden človek to neutiahne. Takisto presadzovanie zákonov a všetko toho, čo hovoríte, potrebujete spoločenstvo. A toto som veľmi rád, že dnešný večer ste tu aj ako podnikatelia, pretože môžete vytvoriť a porozprávať sa v týchto priestoroch tiež, možno o tom, ako žijete, čo robíte a tak ďalej, vy ľudia, ktorí podnikáte. Tak ja chcem tu na teraz upútať pozornosť na tieto dve dámy. V jednej osobe projektantka, technička, stavebný dozor, zháňačka pracovných síl, všetkých tých vecí, čo k tomu bolo, bola jak Evka Moravčíková, tak teda pani Hlavačková tu, že skutočne tieto dve ženy to všetko spískali. Oni to všetko skutočne, poviem úprimne, ja ako primátor som tuším raz tu na vrecia nejaké podonášal a viackrát som sa prišiel takto oblečený pozrieť, že ako sa im darí, ale skutočne desiatky hodín nielen fyzickej, ale aj tej duševnej práce tu odovzdali. V podstate niečo bolo nakreslené, ale dispozične sa ukázalo, že lepšie by to bolo takto. Riešili, keď pozriete, aha, o hlavu menšie, o polovicu ľahšie, žienia zvládli to teda spoločne. Som teda úprimne rád, že mám takýchto ľudí pri sebe, že teda vedia sklbiť aj tú robotu, ktorú robia profesne alebo profesionálne v rámci tej volenej funkcie a skutočne to srdiečko ohromne bolo zapálené za to. Okay, well, I'm just going to do it. I'm going to do it.